So guys, now we are heading to a very big mine. It's gonna be crazy. The space inside this mine should be crazy. I never been there, but I heard some rumors, so I'm very excited. Wow. There. So this whole hill just collapsed. The mine where we are heading to is very unstable. There is a chance that we won't be able to reach this space, but there should be smaller spaces, so we will see. I have really huge expectations. This thing is like water. Damn, it's freezing. It's leading to our system where we want to go, but this won't be our entrance. We have a better spot. It's beautiful. We are going up. This is the third level. That entrance to the system is below us. This is the fourth level. This place is very dangerous because we are literally walking on the top of the mine system. There are shafts everywhere. One wrong step and you are dead. Watch your step. Dusty. This is not the entrance we wanted, but it's the entrance we needed. It's only a short path to a moonland, so we will see. Woohoo! Cool. To je dosť husté. Wow. Ty kokos, to je fakt jak mesačná krajina. Mi to trošku Ridicka pripomína, keď bol na tom planete, jak utekal po povrchu. Čo som zvykal na jesť. Je to tá ona? Pezenie? Hej. Pri obuch dostanete si kľudne nechajte, ale... Ja si nechám už. Teraz najmenej, aby ste pochopili, čo ideme spraviť. Chceme prejsť vlastne len tam cez tú hranu, čo vidíte, tú vyvýšenú. Tak za ňu sa dostať a tam sa musíme vyškrabať na ten úraz. Tá fotka síce bude dať asi 50 €, ale čo to prejde? OK, fotka.
Ah, Teraz som toto celé vykonal s tým, to bol záleko. the moonlight, it's beautiful. Dostal taký skrčený trochu. To ten, čo to zašprajcal do ruky ten kameň. Aj no. A tu sme, to bolo v Amerike, ťa to rovno zabije. Interesting. Čo to tam štípe? Aj. Keď sa zasunie skala, tak sme... Keď niečo zletí, tak Tak to si je... nepomôžeš. No. Zhora? Zhora, no, asi možno. Alebo tu, no ten tak. Ja idem za tebou, bo ja mám ruku ešte takú nedobrú. Tak jedna by sa mi zišla zdravá. Kde som tu? Je to tu, jak brána do pekla. Baka? Jo. Ty kokso, ešte s tým slnkom hore. Wow. Tut. Woohoo! Wow. Takže stáma sme prišli, hej? Všetci hravé. No a všeže, jak sa to môže zrútiť hociakú chvíľu. To je také príjemné na to. Taký príjemný adrenalín. A to ten portál tu dnuka veľký. Aj, ten portál je psycho. Musíme sa dostať chalani na tú akoby ľavú stranu, teraz, sem tam hore navrch. Hej. Ľavá strana, Nie, čo to je Magorína, dá sa prejsť, ale je to Magorína. Je to úzke, sype sa to a doľava, keby si spadol, alebo aj doprava. To je, No doľava tam bola riadna. no tam je neviem, či 40 metrov. Najlepšie zísť dole, hej, a hej tam niekde sa vyšplháme práve na tej opačnej strane, tam sa dá. Počkaj, musím stiahnuť brucho, bo priberám. Damn, it's so good to be here. Aha, suvenír. Čo si našiel? Pripojku. Tu sa mi páči, to berieme. No ty kokos. Torové kladivo. Fotku. Alright, the moonland is ending. We are heading to something big. I don't know what exactly it should be. We went from there, here, and here we are. It's 11:42 a.m. We began this journey at 7 a.m. Especially me. I started the journey at 2 a.m. which is a little bit crazy. But hey, it's wonderful. Kokos, ja by som tu bol stratený úplne. To tu hej. Tu to vyzerá. Keď si zoberiem, kade všade ideme.
What the hell? Opatrne hlavne, prosím ťa, hej, opatrne, fakt opatrne. Buď sa niečo držať, ale bez toho ani na to. Čo ti hrabe? Do ryti! Helikopter, helikopter. Ty vole, jak to pomaly padá, čo ti jebe. Koľko Tam je to to má? 150, To má 200? 150, minimálne tam, kde som sa ja dostal a tam to potom padá ďalej. Čiže my budeme vlastne na spodku tej diery dneska. Nie, Nie? až tam nie. Tam nie. I believe I can fly. Mám na taký spodek, Terezí. Som išiel. Áno? No však ja vám dám sedok určite, to musíte vedieť jednoznačne. So guys, as you can see, this is some beautiful stuff and very nice, very nice. To je tiež prepad. Another hole. So right now we are in the active area. There are guards. We don't want to be loud and suspicious. There is something. To musí jebať Ty v tej hlave kokos. priebanej, skurvenej. Drbe. Čo to je? To čo je? Tohto sa dostaneme. Tam tými chodbami pôjdeme vzadu, čo sú. Wow. Vodiek, to len tam vidíš tam tu, tam vidíš ten zlomený. Máme ísť za ním. Ty môj blázon. Tak tebe to musí jebať. Ty kokos. Pá. Čo ti jebe, pozri tam na tú fugu.
sa nechytať. Čo si tam obrysuje, ono to padá potom dolu. Ty vole, to vyzerá jak po výbuchoch tam je. No jak asteroidy, keby na to dopadli. Čiže Agar to je ešte väčšie ako toto? Ty kokos. Hej. Toto je len také pošteklenie, jemničké. My sme boli vlastne tam, hej. Áno, tam sme boli na tom pokreme. Alright, we are leaving this place and we are heading to better places. I hope we can find it and hope it will be accessible. We are laughing because the cameras, probably security cameras, and this guy, he doesn't give a shit. So guys, you probably don't see the entrance. It's damn hard to get here. There are guards constantly checking this entrance and this road. So we need to go through this tunnel without any lights because light could be as easily seen from the entrance. Na druhýkrát si prešiel, hej? Na druhýkrát. Kokos, už som začínal pochybovať. Ešte prejsť späť a v pohode. Všetko sa bere? Všetko, jasné. Chleba, rožky, párky, psa, mačku. An air shaft. Zapne červené svetlo. Tak si to vravo, ideme za tebou. Pôjdete za mnou, robíte taký rozostup, aby tu bolo svetlo, bolo vidieť mňa čo najmenej. Dobre, dobre. Tu robíte takú skenu. Okay. Čas sa pozrite za seba, chalani, či tam nikoho nevidíte, hej? You can't probably see anything, but right now we are walking in, I would say, almost total darkness, only with red light, one red light. I can barely see my feet. It's like to be in some crazy action movie. Yes. Pozor, sú tu kábel, hej? To sú číba, tým senzorom, Ha, to je? Chodíš po nich, myslím. To je to, čo chcete vidieť. Wow. Poďte bližšie ku mne, jak to vidíte aj vy trochu pred seba. A poďme pomaly. Pozor tuto. Wow. Čo toto lidí je? What the fuck? Ty môj. Čo ti to jebe? Ty môj blázo. Ty môj koko. Môžem zapnúť svetlo? Ja vidím obrazov. Môžeš, jasne, že môžeš. Wow. Ty vole. Tak tu by som si dal tú fotelku a sedel a pozeral na to. Jebe. Počkaj. Mi to nebere hlava. To sa nedá pochopiť, kým to nevidíš. To nikomu nevysvetlíš. Čo, ne? Ty vole. Veľa. Hodím tam svetlicu? Môžeš, ja som ju tu hádzal práve, alebo si ju nechaj na niečo iné, alebo tu ešte pôjdeme kolo komôra, ak chcete teda pokračovať. Tuto by to bolo podľa mňa úplne cool hodiť do stredu. 3, 2, 1. Uj.
Urvalo sa. Čo sa? Ono si tu pojednalo. 3, 2, 1. Oh shit. Pozor, hej. To čo spadlo do oného? Ani to nevidno, chápeš? To lidi. Tam to je také červené, hej, vidno. Aha, hej, jaký úplne. Ty kokos. Lead me, master. Tu máš svoju izbičku vlastnú. Aby si nebol rušený. Vlastnú terasu. Vlastná teraska, svek balkónik. Ty kokos. Čo? To je... To zhasnúť najlepšie, fakt. To ti mozog nebere proste. Keď budeš to má robiť, to budeš pičovať, že tam nič nevidíš. No. To ťa najviac nasere na to. Hej, hej. A povieš si, čo som urobil zle? No neurobíš to proste. Vidíš, keď obrysy, proste vidíš to proste, aké to je rozsiahle, aké to je veľké. Na tom videu to neuvidíš. No toto by mal vidieť úplne každý. Tomu ver. Každý, kto chce toto je úplne mega. Baktéria zmeníš viac. Úplná baktéria, úplná pičovina. Opičovka je, keď presvítajú lúče z hora. To som raz tu zažil, no mňa takto jebal, vole. Wow. Musí byť správna konštelácia, jasne. Hej, ale nie je to ani takto zle. Poď ich prekvapiť, že vylezíš tadeto. Tadeto a po terasu vylezíš. Kámo, ako zosral by som sa rovno na Čo ti teba. jebno? Rovno by som sa zosral. Toto je... Celú zásobu svetlic si tu zoberiem, a keď u nich tam hádza niekde. Bude tu ešte väčšie niečo? Nie, sú tu ďalšie takéto komory. Keď pôjdeme do systému, tu ich je veľa. Ich tu hrozne veľa. Ja neviem, Ale pochybujem, že je krajšia než táto. Tu máš... Nie, táto je moja topka. Aha, jaká dymová čiara tam Hej, stáva. hej. No, toto sa trošku podarilo. Aha, no, To sa trošku to je podarilo. pekné, hej. To je dosť dobré. Dosť dobré, ako čakal som, že to bude horšie. Pozri sa, že či môže byť. to je bez dobré. Mega to. Chceš aj ty? No jasne, spravíš mi. to? Super. It's damn beautiful. I have huge respect. But it's beautiful, it's mesmerizing. You wonder about who you are, how you... Wow! Je úplne jak nadprirodzenou. Nasávaš dušu. Guys taking a photo, then we are going to check other cool places. But this is definitely the top.
Bacha na tie kable, hej. Jasné. A máš ďalšiu komoru. Tu sú všade komory proste. Ty kokos. Ty kokos. A jak nás premieta na stenu. To je cool. Tam je chodba na druhej strane. Tu až pokračovanie toho, čo sme videli vlastne. Jasné. To pokračuje celá tá komora. Wow. Vesmír. Pozor. Wow. A tam je presvítá svetlo z hora. Vpravo vidíš? Áno. To je jaká... Nevieš, ak vidíš ten dym, keď zasvietíš. A tam je. Doľava, keď zasvietíš, tak uvidíš ten, čo tam saje. Tá komora. Hej. Toto tu. A tam je svetlo. Hej, tam ono? Tu je drifterci. Tu si môžeme zahrať slepú babuchu. Počúvaj, mi to pripomína Gandalfa, keď padal s Balrogom. Tou priepasťou. No, to je Aha, krásny pohľad do okna dole. Wow. Aby sme nezrutili toto haldu. No. Ty zastať? Hej, zasníme. Wow. A možno by bolo cool, keby takto tam hore bola hádzal kameňa a tým. Kebyže stále takto hodí svetlicu, nie? Alebo zlaňoval, no. Alebo kebyže vidíš Balroga a Gandalfa, jak padajú a Ale bijú sa. zoberš, keď skočíš do tej džúry a dáš padak, tak dojdeš do tejto tu. No ty. Sály. A už sa nikto nevyťahne. Vstup zakázaný. To už je iné, no. No, tu sa ide na upádnicu, hej, tu sa ide upádnicou na horný. Aha. Na horné časti. Karta, ktorú vidíš, tak keby si sa ňou zvoľnil, dostane sa na ďalšie obzory. Myslím, že asi hore. Tu je sklzávka. I can see the bottom. No chance. No chance. I don't want to go closer. One bad step and that's it. We are going back to the lower level. This was the wrong way.
Toto je tá zhora asi. Hej, čo som... Aha, áno, to bude jedna z nich, áno. Tá druhá? Vedľa. Nie, musíme sa vrátiť na tú hlavnú chodbu a tam musíme potom zase stredať svetlo. So we are returning to the main tunnel with only red light. It's pretty hard. You can see. Aha. To čo je? Wow! To je železničná stanica. Kokos. Happy birthday! Wow. Wow. Možno si dať challenge, že prosto tu zjem z dole a takto prejsť potom tam Či je a hore. čistá Magorin, čo si? No, čistá Magorina, ale šlo by to. Šlo by. Šlo by to. Je to Magorina, ale šlo by to. No, to by som sa vysral. Ja by som tuto si stál stolička, díval sa. Si zober, že fakt, že zoberieš tu proste dron a proste... Ó, to A s tým s dronom by si šiel proste No s pozrieť dronom by tento- to tu bolo To by ti ho brutálne. tu povypínalo, podľa mňa, toho drona. Hej? Ale Myslíš? tu v tom priestore? Stratil by signál asi v piči. Tak ak by si šiel do tých, hej, ale tento hlavný priestor by si vedel preletieť, podľa No, mňa. neviem, nespoliehal by som sa na to. Fakt? No, nejaké magnetické pole, čokoľvek, môžete ho úplne vyjebať. Ale čakal som, že to budú Povolil sa. netopiere, akože hej, no, ale... Akože zatiaľ nie. Tak netopierom tu není dobre, lebo tu je tu zima, ne? Ešte je vľavo jeden, nie? Hej, taký menší, musí tam zaliesť. No, my ti tu odjebávajú. Že tu nejaké príšery veľké lietajú a berú tú horninu vo veľkom a... Tvoja telefón šošovka, čo je aká už technológia, ti nedokáže proste vyrovnať ten kontrast tmy a svetla. A tvoje oko to normálne dáva, akože. Hej, jasné. To je jeba. Je... Pripomína ten horor pach krve, alebo že pach krve. Horí majú oči. Horí majú oči, Ja viem, to horí oči, To mi strašne pripomína. Škrekov mi pojebaný.